Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Pán Boh mi dal jazyk učeníka, aby som vedel milým slovom posilniť unaveného. Každé ráno prebúdza môj sluch, aby som počúval ako učeník. Pán Boh mi otvoril ucho a ja som neodporoval, nazad som neustúpil. Svoj chrbát som nastavil tým, čo bili, a svoje líca tým, čo trhali. Tvár som si nezakryl pred potupou a slinou. Pán Boh mi pomáha, preto nebudem zahambený. On zatvrdil moju tvár sťa kremeň a viem, že sa nezahambím. Blízko je ten, čo mi dá za pravdu. Kto sa chce prieť so mnou? Postavme, že sa z očí v oči, kto je mojím žalobcom. Nech pristúpi ku mne. Hľa, Pán Boh mi pomáha. Ktože ma môže odsúdiť? Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Dnešným dňom sa končí pôstne obdobie a ja by som vám chcela veľmi pekne poďakovať, že som mohla byť súčasťou vašej prípravy na Veľkú noc počas celého pôstu. Ďakujem, že ste prijali toto malé, jednoduché, nedokonalé dielo a vždy ma potešilo, keď som sa dozvedela, že niekoho to naplnilo a viedlo. Tak vám chcem len popriať, aby ste sa tieto dni naladili na Veľkú noc a možno tak znova jasali nad dobrotou Boha vo vašich životoch. Na záver by som sa chcela rozlúčiť s pesničkou, ktorá už má 7 rokov, ale nesie moje moto. Láskou nikdy nič nepokazíš. Učil nás milovať viac ako pýchu toho, ktorý miesto vedľa teba má. Nebojí sa, ak ťa láska mnoho stojí, viac nemôžeš dať ako na kríži Pán. Blažení sú tí, čo milujú aj skutkom a slovom mám ťa rád vyliečia skryté rany. Nesú život tých, ktorých nazývať máš bratmi a spoznáš zmysel svoj, že si im darovaný. Láskou nič nepokazíš, láskou nič nepokazíš. Hľaď na kríž, ktorý klinec bolel najviac, a či len strata tých, ktorých vždy miloval, odpustil. Zradu krik a tvrdý úder, vidiac, že láska to všetko prekoná. Bojuj za nádej aj pre tých, ktorí búdia, budím svetlom, keď sa cítia nehodní. Raz si spomenú, že im niekto ruku podal a tvoj úsmev rozdajú do ďalších dní. Láskou nič nepokazíš, láskou nič nepokazíš, láskou nič nepokazíš, láskou nič nepokazíš.